Unikátny sad, ktorý bude prístupný aj pre verejnosť, založili v parku Štefana Mojzesa. Sad, o ktorý sa kedysi staral biskup Štefan Mojzes, obnovilo mesto uplynulý týždeň. S nápadom prišiel primátor Peter Antal a aj preto prvý z 91 ovocných stromov vlastnoručne zasadil. Mali sme aj my v meste voľakedy sad, ja si ho ešte pamätám, ako chlapec, keďže som sa tu hrával pod krížom a chodili sme sem. A skresla myšlienka, že obnovme tú tradíciu toho sadu aj u nás. Oslovili sme pána Vaša, ktorý sa práve venuje takémuto niečomu, lebo nechceli sme tie tradičné odrody, ktoré sa bežne predávajú v záhradníctvách, ale chceli sme dať práve tomu punc toho, čo tu bolo. To znamená dlhoveké stromy, pôvodné krajinné odrody. A som rád, že sme aj našli takého človeka, a dokonca je to unikát, že je tu vysadených 91 odrôd, nie stromov, ale odrôd. Ovocné stromy boli vysadené na ploche o veľkosti približne 1,2 hektára. Ide najmä o jabloňa, ako napríklad homolky, citronky či niekoľko druhov kožoviek. Okrem toho niektoré druhy hrušiek, ako napríklad muškatelky, ovsenačky, ale aj slivka duranzia. Nájdete tu aj čerešne, lieskové, orechy a moruše. Odrody majú jedno spoločné. Všetky kedysi pestovali naši predkovia vo svojich záhradách. Smelo ich teda môžeme nazvať odrodami historickými. Sú to odrody, ktoré sa množili a pestovali pred vojnou, teda tých 60-70 rokov dozadu, ale máme tu odrody, ktoré sú staré aj 500 ročí. Teda vlastne boli popísané už v 16. storočí, dokonca máme tu odrody zo 14. storočia a sú to odrody, ktoré sa šírili v podstate po celej Európe a možno aj po celom svete, kade vlastne ľudia migrovali, a naozaj trvá dlho dopestovať takýto veľký stromček. Začína to semienkom, napríklad semienkom jabloňovým, hruškovým, čerešňovým, slivkovým, a z toho semena vznikajú tie korene, ten podpník, ktorý je divoký, a potom počas mapovania Slovenska v podstate získame tie vrúble, ten genetický materiál, ktorý my naštepíme na ten podpník, ktorý vznikol zo semena. Takže ja sa venujem už 5 rokov takémuto pomologickému mapovaniu a toto je jeden z takých projektov záchrany týchto starých historických odrôd. Jeden stromček boli zasadiť aj poslanci za volebný obvod číslo 3. S nápadom prišiel poslanec Emil Vozár. Myšlienka pána primátora nás veľmi oslovila, že chceme mať takýto mestský sad. Dúfam, že náš stromček sa chytí a bude mať veľmi dobré ovocie. Sadili sme jabloň, smirické vzácne, tak dúfam, že to bude vzácna odroda naozaj. Niektoré zo zasadených stromčekov ešte nie sú zaštepené. Nechávame tu ešte stromy, ktoré v podstate nie sú zaštepené. Sú to jabloňové, hruškové, vysoké ako keby semenáče, ktoré budeme štepiť ďalšiu jar, pretože ešte prebieha stále mapovanie tejto oblasti a práve tu prinesieme odrody, ktoré sú z tejto oblasti, alebo napríklad z oblasti Štiavnických vrchov. Máme tam niektoré odrody, ktoré sú naozaj také vzácne, ako muškátová reneta, alebo tam sú, že odroda Královo, ako volajú na Štiavnici. Takže sú tu naozaj odrody, ktoré sú takým tajomstvom pre nás stále a bude zaujímavé aj pre ostatných ľudí ich ochutnávať, keď to zarodí. Viete, bude tu cez 90 odrôd, takže to bude veľké poznanie ochutnávať postupne tieto stromy a tieto odrody. Sad bude verejne prístupný a primátor chce, aby slúžil najmä ľuďom. Preto tu nebudú iba stromy. Vybuduje sa chodník, ktorý prepojí sad s parkom, a samozrejme pribudnú lavičky. Podľa projektu, ktorý máme urobený, by tu mohlo vzniknúť malé jazierko. Mali by tu byť úle s včelstvom na opeľovanie práve ovocných stromov, ale to bude pribúdať postupne, tak ako tie stromy pôjdu do tej rodivosti možno za 5-6 rokov. Mestský sad alebo verejný sad so starými odrodami, vysokokmenný, je naozaj, dovolím si povedať, raritou na Slovensku a nemá veľmi ani obdobu v Čechách. Chcem veriť, že to bude slúžiť aj ako určitý genofond pre budúce generácie a že jednoducho odtiaľto si budú chodiť ľudia brať výhonky na štepenie. Takže chcem veriť, že Žiarčanom sa to bude páčiť, tento projekt, že sem budú chodiť tráviť voľný čas. Ja som veľmi rád, že aj nadácia ZSNP Slovalko v podstate má veľkú zásluhu, že vznikol ten sad, lebo prispela čiastkou 15 000 eur. Takže myslím si, že to sú aj dobre uložené peniaze z nadácie. Rovnako sumou prispelo aj mesto, a keďže sad bude verejne prístupný a ukážkový, bude pri každom strome popisná tabuľa, kde budú o konkrétnej odrode
popísané všetky dostupné informácie. A tak môže sa slúžiť nielen pre žiarčanov ako živá učebnica pomologie.